Ľudia, dneska vás vítam u ďalšieho videa. Budeme dneska natáčať Minecraft. Tak si toto video nejak užijete a ideme proste na to. Ďakujem vám za všetky odbery, ktoré sa mi dávali a ešte že ďakujem za hovor, ktorý môžem hrať, ani reklamy nebudú fungovať, ale proste dlho som nenatáčal vôbec, až 8. augusta, tak poprosím ešte zmenku, že chcete si nainštalovať tento Minecraft a bude určite dobrý. Môžeš mať nejaké tam dvere, určite. Tak hrajme Minecraft. Máme toto, ale to ešte musíme získať. Takže musíme niečo prohľadať, lebo tam je Skynate. Nevadí, idem preč radšej. My sa musíme dostať, že aspoň, že koza chce mať hlad. Daj mi meso, ty hlúpa koza. Daj mi meso, aj ty mi daj meso. Meso, ne, počkaj, ja chcem na teba nasadnúť. Počkaj, keď budem vedľa nej stať. Koza, poď! Moc jej to nejde. Prestaň. Nehýbaj sa. Ťa zabijem. A prestaň sa hýbať. Au. Mi dala aj životy. No dobre. Že ideme niečo natáčať dnes. Čo skvelé a ja som v pohode celkom, ale žiadni zombíci neprídu. Ešte si tu nasadíme nejaké drevo, aby sme mali na domček. Aký proste domček musíme postaviť. Aby to nebolo málo, lebo 8 nám to slúži a my potrebujeme viac dreva na dom. Že musíme toto sekať normálne, lebo sa to nejak skazí. Lebo neviem, čo máme robiť. Presne tak. Tak, mám toto drevo, ale musíme rozsekať. Musíme agatové plemeno rozsekať. Tak vy sa mi písali na odber, že akú ňamku si dostanete. Ja budem mať za jedné mesiace budem mať narodeniny. Tak určite, že mi budete gratulovať za tieto pozvánky nejaké dobré, milované a nejaké. Pozrieme ešte 12 a 16, to môže sa slúžiť na dom. A ideme ešte niečo postaviť, aby bolo dobre z dreva postaviť pekné. Musíme dom veľký až tento nejaký strom možno. Ja to celé dohrám aj. Tu Minecraft, ja som v tomto Minecrafte aj najlepší. Lebo viem zabíjať aj zombíkov a viem ísť aj... Keď príde noc, tak sa schovám do vody, tam sa namaskujem a nikto ma nechytí proste v vode. A keď nejaký zombík bude vedieť plávať, tak to asi zomrem. Ešte týchto drev mám to seba dômerné. Ja som nejakej v Afrike, som nejakej Austrálie, niečo také. A tak toto má sekať iba ani všelijaké stromy. Tu nie je vôbec ani drevo. Ale je tu aj drevo ešte. Ešte tu veľakrát máme drevo. Už máme 16. Ešte nejaké drevo rozsekáme a
ten domček mali úplne veľký. Ešte drevo musíme rozsekať a možno to bude dopadnúť dobre a napíšte mi do komentáru, že keď chcete hrať tento Minecraft, je slúži a nemáte ho slúži na peniaze. A ty prosím, ja sa chcem nasadnúť. Vstúpiť. Ahoj. Počkaj, kam máme Ne, nebude brať. No určite. Moje drevo nebudeš brať. Určite, to je moje drevo. To proste s tými rukami aj to drevo je ťažké. Keď ho máš, ale stále sme nejakej Austrálie. Ani tu kroky nemám, do vody šlapnem. Musíme ísť stále vody, aby sme nepadli. A pozriem sa, že koľko drev mám. Toto slúži, mám na šikanu. Počkaj, to musím rozsekať. Mám, a koľko ich mám? Už ich mám 20 a toto 40. Aspoň, že mi to postaví aj na môj dom. Aj dom chce mať nový. Čo? Pršalo? To vypadá, že bude búrka. Dáma, dámni. Že už bude búrka. Myslím. Ešte toto drevo rozsekám, aby sme ich mali veľa. A ich máme toľko, že už ich máme 48. A presne to drevo je úplne dobre. Si aj domček môžeme postaviť. Ale slúži ešte. Dobre. Neprší. Nevadí. Zase neprší. Čo sa stalo? Neviem. Neviem, čo sa zase stalo s tými pršami. A zase prší. No dobre, ešte bude asi stále pršať. Bude plakať asi. A nejaký domček musím postaviť. Ja sa musím niekde schovať. Čakaj. Už mám 68. Ja zmoknem. Ja smoknem. Počkaj ešte. Fuj. Už zase neprší. To je jedno. Neviem, prečo zase neprší. A dokola to musí byť to isté. Už ich mám 72. To by som si už postavil ten domček. A okno ešte postavím niekedy inde. Takže stále prší. To nenavidí. To je borecké pršanie. Borec pršanie to je. Sa to volá. Je borec pršanie. Už ich mám 80? No to by som si ešte postavil domček ešte. A my budeme ich mať ešte viac. Domček musí byť veľký. Iba bude malý. Zvoknem 88. Už by som si aj mohol postaviť domček. No, už je večer. Teraz sa zastávam, kedy to bude. To nervy robí. Postaviť iba farmu. Vrátim sa niekedy. Vrátim sa niekedy. Ostrove, čau. Čau. A idem preč. Vážne toto už nenávidím.
A teraz sa zamaskujeme vo vode a budeme čakať, či tá noc prestane. To je zombík! Chcem ísť preč. Au. Ja zomrem. Som si myslel, že už zomrem. Nechcem, aby som zomrel. To pršanie je. Musíme ísť rýchlo. Nájdeme ten ostrov. Vieme sa, koľko máme. Prav 92. Aj tak to by. Stále ty kokos prčí. To je nedrúť. Stále len prší. Nie, tu nič nie je. I like monsters now. Tak možno hento, neviem prečo stále prší. A to niečo musím nájsť. Oh my god! Zomrel som. To čo je? To kto je? To sú zombíci, ja som to vedel. Rýchlo do vody. Ako sa sem, to sa mi aj seká. Ne! Sklejdlaj! To je najhorší pán! Na celom svete je Skylink. To je Skylink.
Len už to robí nervy. A toto. A drevo. Fuj, mám. Ale ne, ja. Promiňte, dáma. Asi nebudeme stávať. Tak, uvidíme sa niekedy indi. Čaute. Čaute. Počkaj, zomriem. Máta dámy. Zomrem. Tak ahojte. Adam. Kto ma zabil? Hráčka aj zabil tvoj utopenec. Tak ahojte, uvidíme sa niekedy indi. Čaute. Čau.